Dáme si teraz taký výťazný. Marek má prvého kozorožca, ideme ho pasovať za fotografa kozorožcov. Marek, čo na to hovoríš? Paradička. Počasie lepšie, kúsok a lepšie. Sice nemáme... Ono to príde. Sice nemáme alpský čaj, ale iba tatranský čaj. Tak, Marek. To je on čo. Čo odkážeš chlapcom? Chlapci, treba si dobrať foťak do ruky a ísť do sveta. Ukajte tam kokso. Počkaj, neviem, či bude vidieť. Á, vidí, pekne, pekne. Chlapci, toto je Wildlife Vlog. Na zdravíčko, chlapci.